Čaute, sezóna sa nám pomaly blíži a bikery sa prebúdzajú zo zimného spánku, preto som si pre vás prichystal pár tipov, čo si skontrolovať na bicykli a čo si prichystať na prvý výjazd. Tak poďme na to. Na začiatok by som sa pozrel na svoj bicykel, aby ma na prvom výjazde nič neprekvapilo. Najčastejším problémom býva dĺžka reťaze, brzdy, ložiska, plášte a pri horských bicykloch tlmič a vidlica. Reťaz si viete skontrolovať aj vy doma úplne jednoducho takouto mierkou, ktorú keď vložíte medzi články reťaze a zapadne vám aj druhá strana, tak to znamená, že reťaz už je príliš dlhá a je čas na výmenu. Keď tak neurobíte, tak si opotrebujete viac prevodník aj kazetu a to znamená, že vás to v konečnom dôsledku vyjde o moc viac peňazí. Ako druhé by som si pozrel brzdy, kde by som začal brzdovou pákou, ktorá by nemala byť príliš gumená a mala by mať jasne zadefinovaný brzdný bod. Keď to tak nie je, tak je čas na výmenu brzdovej kvapaliny. Po pákach by som sa pozrel na platničky s kotúčom, kde každý výrobca uvádza inú šírku, kedy je čas na výmenu, ale štandardne je zaužívaných pri platničkách 0,9 mm. Pri kontrole ložisk v hlavom zložení by mal byť rozsah pohybu plynulý a hladký, bez žiadnych zvukov. Ideálne je bicykel rozobrať a skontrolovať, či ložiska nie sú hrdzavé alebo inak poškodené. To isté platí aj pri stredovom zložení a pri horských bicykloch aj na zadnej stavbe. Ako ďalšiu vec na svojom bicykli by som si skontroloval plášte. Tie by mali byť bez viditeľných známok opotrebovania, to znamená, že žiadne trhliny ani praskliny nie sú vítané a už nehovorím vôbec o tom, keď sa začne plášť párať. Ako takú vychytávku odporúčam tieto plášte od firmy Continental, jedná sa o model Grand Prix Four Seasons, sám ich jazdím už niekoľko rokov a obúvam si ich vždycky už na jeseň, keďže jazdím aj cez zimu, sú vynikajúce, čo sa týka odolnosti voči defektu a jazde za mokra. V prípade, že si tieto veci neviete urobiť sami doma, je tu pre vás náš servis, ktorý je už v 6 mestách na Slovensku a môžete sa pohodlne objednať telefonicky alebo cez našu webovú stránku. Keď už máme bicykel skontrolovaný, tak tu je ešte pár produktov, ktoré sa vám určite zídu na prvých výjazdoch. Začal by som touto bundou, ktorá je zateplená a vodeodolná. Ako doplnok k nej môžeme použiť bundu Squadra, ktorá je od tej istej firmy, je vynikajúca proti vetru a ľahko sa schová do vrecka. Pre tých, ktorí jazdíte radi v daždi, by som vám odporúčal takéto neoprenové rukavice, ktoré vám udržia ruku v suchu. Tí, ktorí až tak dážď nemusia a nemusia ani spotené ruky, tak tu máme takéto ľahké prechodné rukavice a to isté platí aj o modeloch návlekov na tretry. Čo sa týka doplnkov, určite by som nevynechal svetla, keďže býva stále skoro tma, tak tu máme svetlo Phoenix, ktoré je najpredávanejšie u nás na predajni a vďaka nemu budete hlavne videní. Preto, aby ste vy videli, odporúčam túto novinku u nás, ktorá je od firmy Topic a má 100 lumenov. A ako takú najzákladnejšiu vec by som odporúčal blatník pod sedlo, vďaka ktorému ostane vaša zadnica v suchu. Toto je na dnes všetko, dúfam, že vám tieto tipy pomôžu sa rozbehnúť v sezóne 2024. Ak áno, tak nám môžete zanechať like a odber. Celú našu ponuku produktov nájdete na našom e-shope a vidíme sa na budúce. Čaute.